Emisné povolenky nám tu nespadli z neba. Sú výsledkom dlhého procesu prijímania, schvaľovania viacerých zmluv a legislatíva následného prikyvovania prezidentov a premiérov jednotlivých štátov. Takže tu nejde o nejaké jedno hlasovanie minulej slovenskej vlády, ktoré by všetko spôsobilo a ktoré teraz všetko zdraží. Tých, čo prikyvovali na tieto politiky, bolo a je oveľa viac. V prvom rade emisné povolenky sú nástroj. Jeden z mnohých nástrojov, ktorým sa presadzuje tzv. Zelená agenda na európskej úrovni. A zelená agenda v EÚ tiež nevznikla len tak. Je to politicko-ideologický tlak zo strany socialistov, progresívcov, lavice a zelených v posledných 10-15 rokoch, ktorý má začiatky postupne od multilaterálnych klimatických dohod k európskym politicko-legislatívnym balíčkom, ktoré zintenzívnili ten dôraz na uhlík, na CO2, na emisie a vytvárali dojem, že planéta horí a oni ju idú zachraňovať. Neskôr to bola Parížska dohoda a dokonca slovenské predsedníctvo 2016 v Európskej únii alebo v Rade malo podpis Parížskej dohody na európskej úrovni za jednu z priorít. Vtedajší premiér to označil za obrovský diplomatický úspech a dokonca nebol spokojný, že niektoré krajiny mali s Parížskou dohodou problém. A Parížska dohoda je viac menej ideologický dokument, ktorý tu chce niekto naplňať, hoci Spojené štáty nemali žiadny problém od tohto dokumentu odstúpiť.